Dneska si tu otvoríme celý Brawl Pass, ale len Star Dropy, lebo nič iné som si neprichystal. OK, takže prvý Star Drop. Poď, čo dobré. Rare nevadí. Ďalší Star Drop. Super Epika. Dobre. Čo? OK, skina B, ale ja mám lepší. Takže ďalší Star Drop. Super, dobre, nevadí. Ak mám nič nepadne, tak budem fakt smutný, lebo ja som prišiel aj mega fail a nedám. Ak mám 24 Star Drop. OK, 30 je tu na krv a to je docela dobré. Možno je horšia. OK, super, tak poď. Daj doublery. Super rary. To reálne, ak mi padne len ten legendary Star Drop niečo, aspoň tam. Budem reálne vďačný, že mi možno niečo padne v tom koncovom Star Dropi legendárnom. No tak OK. Epika. Dobre. Epika. 25-ka. Toto môže dobre. Zase Epic. To mám o jedno mytika. Poď. Ach jaj. Bieda zatiaľ. Dobre. Poď. O nie. Samé super rary alebo rary. Alebo epiky. Bol zatiaľ jeden skin. To je všetko. Dobre. No. Aspoň vyupgrade'u nejakých brawlerov v tých powerov. Tie double ery neviem na čo mi budú. Epic. Škoda. Poď, čo tam je. OK, dostal coinov, sme mohli čakať. Super rare. Poď už, dačo dobré. Rare. Fakt unlock. Už sa blížime ku koncu. Epic. Sprej na taru. Ok, vyzerá pekne. A poď, posledný start. Rare. No, nevadí. Ale teraz bude to legendárne, ako tento start. Tak prosím, nejaká dobrá vec. Alebo... OK. Čo to? Nevadí. Pekný skin to je docela. Aj pekný pin, no. Takže to je koniec dnešného videa. Som fakt smutný. Len 2 skiny a to je všetko. Takže čaute, uvidíme sa u ďalšieho videjka.